Ja sa povedať jednu vec, viete, čo ja si myslím, že ono to nie je ani o tom logu, ani o tej káve. Ono to je o nás. Keď tam niekto chce vidieť rasizmus, tak tam rasizmus vidieť bude. Keď ho tam niekto nechce vidieť, tak ho proste nebude. Mne v tejto súvislosti napadol taký, no to bol for taký detský, ale úplne to presne ilustruje, že učiteľka na prírodovede kreslila deťom na tabuľu ovocie a kreslila banán. Mm-hmm. A nakreslila ho a pýta sa, deti, čo to je? A deti tak pozerajú na tú tabuľu a Maliuška sa hovorí, prosím pekne, to je penis. A učiteľka, dobre, tak zmazala to, hovorí, tak ešte raz, dobre, a dala si, už aj knižku zobrala, znovu to nakreslila, čo to je? A už aj ten Jožko taký, vedel, že do toho hovorí, neviem, ale ja si myslím, že to je stále penis. A učiteľka sa naštvala, hovorí, tak teraz zavolám riaditeľa, príde sem a ti povie, teraz riaditeľ ošiel a hovorí, Jožo, ešte raz takéto veci tu budeš robiť, zavolám tvojim rodičom a budem mať 100 prúser, dobre? Dobre, a teraz sa otočil na učiteľku, hovorí, a vy zotrite ten penis z tabule.